V histórii slovenského hokeja nájdeme niekoľko kvalitných, ba až legendárnych brankárov. Od legendárneho Dzurilu cez zberača medailí Jána Lašaka či Jara Haláka, ktorému chýba len pár výhier na metu 300 v NHL. V súčasnosti mám však pocit, že v strednej generácii 24 až 32 rokov nemáme príliš veľa mien, hoci aj tam sa nájdú kvalitní golmani. Avšak tento deficit je dosť vidno aj v našej najvyššej súťaži. Poďme sa však pozrieť na mladú generáciu a v tomto videu sa pozrieme na top 10 brankárov, ktorí by mali byť prísľubom do budúcnosti slovenského hokeja. Dúfajme, že to niekto z nich dostane do NHL. Pri rebríčku som pracoval s brankármi do 23 rokov a to je teda rok narodenia 2002 a mladší brankári. Teda sama hlava ja v ňom nenájdeme. Zároveň mi napíš do komentára, akú ďalšiu top 10 by si rád videl v ďalšom videu. 10. miesto Patrik Andrisík. Odchovanec Slovana je síce trochu neznámy brankár, ale má za sebou v 22 rokoch 68 zápasov nižšej SHL a ani tie čísla nie sú vôbec zlé. Vzhľadom na to, že hrá v jednom z najslabších tímov ligy, ktorý v podstate vznikol na poslednú chvíľu pred štartom súťaže. Naša druhá najvyššia súťaž je skvelá liga pre mladých slovenských brankárov, veď aj Stanislav Škoránek nej odchytal množstvo zápasov predtým, ako sa stal hviezdou extraligy. Patrik mal aj najlepšie štatistiky na univerziáde, kde naši chlapci získali striebro. 9. miesto Matej Marinov. Podobne ako Andrisík, aj Marinov sa predstavil na 20-kách 2023, kde ich ale oboch prechytal Gajan. V univerzitnej lige však aktuálne Marinov má lepšie čísla ako draftovaný Slovák. Aj vo svojej druhej sezóne na univerzite má veľmi slušné štatistiky a aj napriek tomu, že sú lepšie ako má jeho tímový kolega, je Marinov dvojka v tíme. Bohužiaľ nie je príliš vysoký, ale má potenciál byť kvalitný európsky golman. 8. Samuel Urban. Jediný zástupca ročníka 2005, nemá podľa čísel príliš dobrú sezónu, ale vzhľadom na ligu to nie sú ani katastrofálne čísla. V roku 2023 vychytal Slovensku 4. miesto na U18 šampionáte, kde zažiaril vo štvrťfinále. Tento rok mu však vôbec nevyšli 20-ky, ostatne ako celému týmu. Média na turnaji zaujal aj odpojeným ovládačom pri góle Kazachov. Má však veľmi dobrý pohyb a aj slušný potenciál do budúcna. A jeho ale zráža to, že na brankára je trochu nižší ako je trend. 7. Alan Lenďák. Pred U20 šampionátom bol najlepší brankár USHL, odtedy však jeho čísla idú dole. Nepodaril sa mu ani šampionát, ale aj tamto bolo vinou individuálnych chýb hráčov pred ním. Aj Lenďák vychytal 4. miesto na U18 v roku 2024 a zaskvel sa vo štvrťfinále s Českom. Tiež u neho vidím slušný potenciál na to byť európsky brankár. Predtým ako budeme pokračovať, klikni na tlačidlo odoberať, veľmi mi tým pomôžeš v ďalšej tvorbe. Roberto Leonardo Enriquez, 6. miesto. Je mi jasné, čo vás zaujíma najskôr. Roberto je rodak z Bratislavy a vďaka otcovi má aj dominikánske občianstvo. Jeho otec mu veľmi pomáha v kariére a pomáha aj nám, lebo pomerne často stríha jeho zákroky na YouTube. Enriquez sezónu začal v nižšej juniorskej NAHL, ale tam si ho všimli a zobrali ho do vyššej USHL, kde má najlepšie čísla z brankárov, čo neodchytali viac ako 10 duelov. Výborné výkony podal aj na hlinkovom pohári a ak zažiari na U18, má naozaj veľkú šancu na drafte. Šichat Budin-Gadžiev, 5. miesto. Podľa percentuálnej úspešnosti je rodák z Machačka, ale najlepší brankár USHL, ale zasa treba povedať, že je už 2004. Aj Gadžiev je odchovanec Slovana. Do nominácie na U20 sa minulý rok nezmestil, keďže chytal vtedy v SHL a našej juniorke a do zámoria odišiel až neskôr. Svojimi výkonmi zaujal scoutov z univerzity a budúci rok sa presunie do NCAA. Meria 188 cm a tak ak bude pokračovať vo výborných výkonoch, tak je tam vyššia šanca, že si ho všimnú aj v NHL. 4. miesto Michal Prádel. Michal Prádel je za mňa brankár, čo bude na 85% draftovaný. Zaujal na hlinkovom pohári, kde nám veľa nechýbalo k postupu do semifinále. Sezónu začal v projekte, kde vo veľa dueloch tým podržal a po novom roku sa presunul do USHL, kde v dobe písania scenára ešte neprehral. Zároveň je na slovenského brankára nezvykle vysoký, má až 195 cm a to sa scoutom z NHL musí páčiť. Na U18 šampionáte bude mať ďalšiu šancu zažiariť. Pred top 3 si dáme ešte pár čestných zmienok, ktoré sa nezmestili do tohto rebríčka. Damian Slávik, ten sa tento rok trápi a už menil viackrát pôsobisko, ale vidím v ňom potenciál. Martin Haroník, ten je na tom takmer rovnako ako Slávik, ale tiež je ešte mladý, navyše je dosť vysoký. Patrik Brezani, ten je trochu v tieni Prádela a Enriqueza, ale aktuálne podáva slušné výkony v každej súťaži, kde nastupuje. 5. miesto Rastislav Eliáš.
Eliáš v roku 2021 vychytal Slovensku striebro na pamätnom Hlinka Grecký Cupe. Potom mal však dve vyložene zlé sezóny v USHL, kde mal priemer inkasovaných gólov cez 4. Ujali sa ho však HIFK Helsinki, kde sa v ich juniorke zlepšoval. Tento rok začal poriadny breakout, odchytal 6 zápasov vo fínskej najvyššej lige a 5 v nižšej Mestis. Pri zranení Riečického sa vrátil domov do Košíc, kde chytal viac ako dobre, hoci si pripísal aj jeden hlúpy virálny gól. Dostal pozvánku aj do reprezentácie a v debute zaznamenal čisté konto. Je to taký late bloomer. Potenciál vždy mal, veď bol aj dvakrát v kempe Toronta, ale nemal ešte vybrúsený štýl. Uvidíme, kam to dotiahne. Druhé miesto, Adam Gajan. Aktuálne jediný draftovaný Slovák v organizáciách NHL, nemá dobrú sezónu. Jeho týmu sa nedarí, je predposledný vo svojej divízii. Ani Adamové štatistiky nie sú najlepšie. V sezóne odchádza len so 6 výhrami. Vyzerá to, že jeho cesta do NHL nebude taká ľahká, ako sme si mysleli, ale stále má veľký potenciál a nebojím sa o neho. Brankári sa v hokeji presadzujú v neskoršom veku a je to predsa len druhokolový pík, takže je jasné, že s ním budú mať Hawks trpezlivosť. V rebríčku je takto vysoko najmä kvôli tomu potenciálu, zároveň je vysoký, atletický a má úžasnú prácu s hokejkou. Prvé miesto, Šimon Latkoci. Latkoci je najstarší brankár v tomto rebríčku. Šimon po úspešných U20 šampionátoch, na ktorých chytal výborne, trochu zmizol z nášho povedomia, ale on na univerzite pokračuje v raste. Je to už jeho tretia sezóna a v každej ďalšej má lepšie a lepšie štatistiky. Škoda, že má len 181 cm, inak by tam bol potenciál na NHL. Má úžasné reflexy a pohyblivosť. Myslím si, že z neho bude brankár v top európskych ligách a opora reprezentácie. Naposledy chytal v príprave pred majstrovstvami sveta 2023. Tak a sme na konci rebríčka. Ktoré meno vás prekvapilo a ktoré tam naopak chýbalo? Od ktorého z tejto desiatky máš najväčšie očakávania? Napíš do komentára, zároveň nezabudni dať like a odber, aby si mi pomohol v ďalšej tvorbe. Maj sa u ďalšieho videa.